Vítam vás na mojom kanáli YouTube Stefan Gaunt. Keďže situácia nie je vyriešená právne vôbec a situácia sa zamotáva ešte pre to, že polícia odmieta šetriť to, čo je povinná zo zákona šetriť. Trestnú činnosť. Kedysi svokra, teta Sisi Cisárovnej povedala jednu peknú vetu. Zákon musí platiť vždy, všade, pre každého a za každých okolností. Platí aj dnes, vždy, všade a za každých okolností. Takmer nikdy zákon neplatí vôbec v tomto štáte. Takže budeme musieť robiť niečo, aby zákon vôbec o niečom začal platiť. A to nielen, aspoň pre väčšinu. Dneska som dostal otázku, čo to celé, ako toto znamená. No znamená to podvod jedného českého podvodníka, ktorému pomohla slovenská sudkyňa Rešátková. Pretože bez akéhokoľvek oprávnenia vstúpila do obchodného registra, na čo nemá nárok, vstúpila do zmluvy obchodnej, na čo tiež nemá nárok, podávala kadejaké podmienky, pomenila všetko možné a vlastne z toho vzniklo to, že český podvodník Zdislav Cihlář nemusel platiť. A o tomu vlastne išlo. Aby za svoje podvody nemusel platiť to, čo vlastne deklaroval, že platiť bude. No, aj takto sa nájdú tu nepoctiví sudcovia bez akéhokoľvek charakteru, nepoctiví podnikatelia, takí ako Zdislav Cihlář, ktorým je jedno, koho odrbal, len aby dobře vydelával a podobne. Takže o tom to je. O podvode, megapodvode, českom megapodvode. Zdislava Cihláře a jeho kamarátky Evy Rešátkovej. Zatiaľ toľko. Pokiaľ niekto má nejaké dotazy, môžeme to napísať do komentára. Akékoľvek písomnosti z tohto spisu môžem elektronicky poslať. Pretože poštovné by asi bolo celkom náročné. Takže pokiaľ chcete, môžete sa pýtať, pretože je veľmi veľké riziko, že takéto nečestné konanie našej justície hrozí komukoľvek, kto má nejaké zmluvné vzťahy s nejakým podvodníkom. Môže to byť Vladislav Samoš, Filip Grištík alebo Zdislav Cihlář. Učím sa s vami z môjho kanálu YouTube Stefan Gaunt.